Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou. A dneska tu máme chatku Balmoral a predstavte si, že budete mať vlastnú posilovňu u vás na záhrade a to je konkrétny prípad tohoto domčeku, ktorý sme vlastne namontovali a nainštalovali presne za takýmto účelom. Samozrejme, môžete ho používať aj ako víkendovú chatu alebo chatku na odpočinok. Rád by som vás ešte upozornil na takú maličkosť, táto realizácia je bez týchto oknových líšt ozdobných, ktoré sú pribalené v každom balení a je len na vás, či si ich tam dáte alebo nedáte, či to chcete mať tak romantickejšie alebo tak funkčnejšie, takže vždy sú pribalené a je to posledná časť montáže, ktorú teda si zrealizujeme alebo nezrealizujeme. Preto niektoré chatky vidíte namontované s týmito ozdobnými lištami a niektoré nie. Je to ozaj na preferencii konkrétneho zákazníka. Z tých technických vecí, to, čo by vás mohlo zaujímať, je to zhruba 20 m2, 44 mm sila stien. Konkrétna realizácia je aj s dažďovými zvodmi. Na boku tejto stavby budete vidieť dvojité okno, ktoré sa dajú namontovať buď na pravú stranu domčeka alebo na ľavú, je to variabilné. A samozrejme súčasťou bude potom aj podlaha a možné je celoročné využitie s tým, že by sa dala zatepliť aj strecha a dala by sa zatepliť aj podlaha, aby sa vám zlepšili ešte termoizolačné vlastnosti. Toto všetko vám dokážeme spraviť my, takže sledujte naše videá, Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou.